Možno to má dosť hodín, máme vyčaných asi 9000 hodín, to nie je úplne málo. A teraz nám predvedie také vlastnosti toho vrtulníka. Je taký menší vrtulník, ja nie som žiaden odborník na vrtulníky, len sa vozil, nikdy som to nelietal aktívne, takže nemôžem o tom veľa povedať. Vyzerá to veľmi pekne, keď sa robí za 42. Naozaj. Pozor, vy všetci so smiešnými účestmi, aby vás neostrihá. A malo pomené. Môjho pohľadu je pomerne nízka a to aj keď sa uličať okno, trošku političný prečo do tej autorizácie. A vlastne čo sú vzadu, tak sa musia postaviť na všetky, aby ho videli. Roznáša turbínu MiG-24, každý bojový vrtuľník, ktorý už dneska je taký výbehový typ. Robinson 44